z tvojej milosti opäť stretnúť. Ďakujeme ti za to, že aj keď nie sme spolu bytostne, tak sme spolu prepojení tvojim duchom. A tvoj duch medzi nami preteká z nádoby do nádoby. A tá milosť je vyššia ako nebesia, ktorá je prítomná v tom tvojom duchu. Ďakujeme ti za to, že máme právo k stromu života. Ďakujeme ti za tento čas, ktorý nám je darovaný a že ho správne môžeme vykúpiť v tomto čase. Buď oslavený. Amen. Ja mám na srdci vás pozdraviť krátko z Rakúska. A prežila som určité veci, ktoré túžim odovzdať ďalej, pretože vnímam, že v každom čase chce Duch Svätý vypovedať to, čo odkrýva. A verím, že odkrýva na tento čas plnosť svojej milosti, plnosť svojej slobody, slávy detí Božích a zjavuje nám do našich srdc, z čoho nás chce všetkého akoby vyslobodiť, aby sme vošli do odpočinku. A ja tak budem naväzovať na to, čo sa dialo v útorok na Biblickej. V útorok na Biblickej ja som rozprávala jedno svedectvo, nebudem ho teraz hovoriť detailne, ale v kocke povedané, že som sa pustila do jednej práce a keď som tú prácu začala robiť, tak som zistila, že by som mala prestať. Ale neprestala som, pretože ma tlačil čas. Vedela som, že v tom dni musím ešte splniť určité ďalšie veci a že už nebudem môcť potom tú vec dokončiť, pretože som vedela, že odchádzam preč. A jednoducho, aj keď som zastavila a vedela som, že mám prestať, tak som pokračovala ďalej, ale pozývala som do toho Pána. A vydávam svedectvo, že som naozaj v tom mala pokoj a kľud. Hej. Mala som kľud, ja som nebola nervózna ani nič také. Hej. A toto som hovorila ako svedectvo na Biblickej a Duch Svätý skrze nášho pastora povedal, že no môžeme to povedať aj takto, že keď je malé dieťa pred mamou a niečo vyvedie, čo ja viem, rozleje atrament, tak jednoducho pokračuje. Hej, a povie, jo, jaká si ty mama krásna, jaká si ty dobrá, jaká si ty úžasná. A proste ďalej si pokračuje v tom, čo robí. Hej. A ku mne prišlo veľké zjavenie v tú chvíľu, že takto sa na nás Otec pozerá. Že on sa pozerá na nás ako na svojich synov, ktorých ho potešujú, alebo ktorých znáša. A on nás vždy znáša. Ale otázkou je, ako máme my nastavené srdcia, aby sme túžili ho potešovať, alebo aby sme chodili tak, že on nás znáša. A toto mám tak na srdci rozmnožiť medzi nás, aby sme vošli naozaj do takej slobody v tom, že nech sa deje možno niekedy skrze naše konanie niečo, že vidíme, že to nejde, že to nejako pretláčame, aby sme sa dokázali zastaviť, lebo je napísané, že v utišení a v dúfaní bude vaša sila. Keď sa v tú chvíľu zastavíme a jednoducho zameriame sa vo svojom duchu na ten pokoj, ktorý ide z neho a podriadíme to zastavenie sa rozumu, tak alebo respektíve náš rozum podriadíme duchu, tak by som to skôr povedala, že naše konanie podriadíme naozaj tomu duchu, ktorý nás do toho pozýva a vieme odpočinúť v tú chvíľu, tak nám to naozaj prinesie uvoľnenie do našich životov. A ja som si z toho veľa zobrala a aj som si uvedomila, že mnohokrát naša duša pretláča a pozývame Boha do nášho konania a chceme, aby nám na to dal pečiatku. On nám ju možno na nejaký spôsob dáva, ale oveľa krajšie je,
keď necháme jeho, aby nás viedol a my sa k nemu pridávali. My sa pridajme k nemu a nepozývajme ho, aby on sa pridal k nám. To je nádherný princíp, ktorý túžim, aby sme spoločne uchopili dnes. Ale moje rozprávanie ešte nekončí. Ja som prišla sem do Rakúska a naozaj som prežila ďalšie veci, ktoré mi Duch Svätý chce zjaviť a verím, že nám všetkým zjaví. Je napísané, alebo respektíve Ježiš, keď chodil po tejto zemi, hovoril, že kto vidí mňa, vidí Otca. A skrze jednu kázeň som si uvedomila jedno obrovské tajomstvo, že povedal, že kto vidí mňa, vidí Otca. To znamená, že my ho nemusíme niekde hľadať, vysoko alebo hlboko, ale hľadáme ho v nás, pretože on v nás žije svojim duchom. A vlastne my máme Otca v sebe. Otec je v nás a my sme v ňom. My sme v synovstve, ale zároveň v Otcovi. A viete, čo je ten zlodej, ktorý prichádza na to, aby kradol, zabíjal a ničil? Tiež sa mi zjavilo obrovské mega niečo, že my pripisujeme mnohokrát diablovi to, čo mu ani pripisovať by sme nemali. A mnohokrát vnímame, že tým zlodejom je on. A keď si prečítame, kde to je napísané, že zlodej prichádza, aby kradol, zabíjal a ničil, tak zistíme, že je to v takých okolnostiach Ježišovho kráčania s učeníkmi, kedy bol neustále konfrontovaný s farizejmi a zákonníkmi. To znamená, že ten zlodej nie je Satan, ale ten zlodej je každý, kto vo svojom srdci nenachádza odpočinutie, dokonané je, ale mieša vo svojom srdci starú a novú zmluvu a na nejaký spôsob ju prezentuje ako spasenie. A to sme niekedy my všetci, pretože my sme mnohokrát poviazaní náboženským duchom. To je náboženský duch, ktorý bol v zákonníkoch a farizeju. A pochopila som, že cirkev Kristova, keď bola tí prvotní učeníci vlastne žili v plnosti ducha. Niesli si to dedičstvo také číre, také čisté po na nebo vstúpení Ježiša. Ale potom vlastne tou históriou v určitých etapách sa stalo to, že pri zjednotení Rímskej ríše určitý panovník zvolal koncil a do cirkvi bolo vnesené niečo, čo nie je Božie. A história spôsobila, že z generácie na generáciu sa to dedilo, tieto pohľady zmiešania starej a novej zmluvy a zasiahlo to naše srdcia. A uvedomila som si a do toho nás všetkých pozývam, aby sme si uvedomili, že nová zmluva je dokonané. Je platné, že je dokonané. To znamená, že my máme slobodu slávy detí Božích. V každej oblasti nášho života nech pozveme spravodlivého, ukrižovaného a z mŕtvych vstalého Krista do tej oblasti,
ktorých možno cítime nejakú nedostatočnosť alebo malomyselnosť alebo nejakú, neviem, ak by som to povedala, bolesť alebo niečo, že tam niečo není v poriadku. Spravodlivé je, keď tú oblasť života dáme na kríž. Ja som si to uvedomila na tom útorkovom stretnutí na tej biblickej, že áno, ja pretláčam. Otče, ja nechcem pretláčať. A keď sa pokoríme, tak on pokorným dáva milosť. Ale pyšným sa protiví. A on hneď prichádza s tou milosťou. Hneď prichádza, ako keď čakal marnotratného syna. Tak on hneď prichádza, aby nás objal, aby nás pritúlil, aby nám povedal, neboj sa, je to v poriadku, že proste na nejaký spôsob to išlo inám, to nevadí, lebo ja ťa milujem, ja ťa prijímam a ja ťa nikdy neopustím. A toto mi prichádza, že toto je sloboda cirkvi, sloboda tela Kristovho, aby všetko to, čo kradne, zabíja a ničí vzťahy, ničí tú jednotu, ničí niečo, čo je krásne, živé, nádherné, čo je kvitnúce, čo je slobodné, čo je žiarivé, čo je bezpodmienečná láska. Všetko to je zlodejom. A ja verím, že Ježiš premáha naše srdcia tou láskou svojou, pretože on prvý miloval nás a nie my jeho. A skrze to jeho milosrdenstvo prejavené nám sme my vošli do jeho synovstva a na nás je, aby nás preniklo hlboko do nášho srdca jeho milosrdenstvo v tých intimných vzťahoch našich rodín, v tých intimných chvíľach, kedy sa stretávame s najbližšími alebo aj s inými ľuďmi. Proste, kto je našim blízkym, hej, každý. Tak nech naše srdce je plné milosrdenstva a milosti. Nech naše srdce prenikne Božia láska a nie je známosť, ktorá nadúva, alebo naša duša, alebo akékoľvek veci, ktoré nie sú v nebi. Vždy sa pýtajme to, čo hovorím, čo konám, ako sa prejavujem. Je to Ježiš? Je to v nebi? A tak ti ďakujeme, Duchu Svätý, za to, že nám odkrývaš nás tento čas, to, čo chceš zjaviť našim srdciam. Ďakujeme ti za to, že môžeme sa milovať bezpodmienečne, že vstupujeme do synovstva v plnosti. A ako aj náš pastor ráno nám poslal hlasovú správu, že sme požehnaní každým požehnaním v nebeských oblastiach, ako je napísané v 1. kapitole Efežanom. Nech toto prenikne naše srdcia, že vieme, že sme požehnaní každým požehnaním po nebeských oblastiach v Kristovi, lebo je dokonané. Ďakujeme ti za to, že je to platné, nemenné a tak hlboké zjavenie, ako aj Matthew povedal, aj keď neviem, tak viem. Vďaka ti, Otče. Vďaka, že ty si väčší ako my. A pritom si úplne jednoduchý.
To evanjelium tvoje je úplne jednoduché a my ho prijímame na tento čas a ďakujeme ti za to, že vďaka tomu, že si to vykonal, čo si vykonal, sa mohli postaviť a stáť v plnosti tvojho evanjelia. Amen.